Srdcovolňa, vítajte pri ďalšom audiovlogu. No a pont tohto audiovlogu bude vlastne jednoduchá. Chcem vám obzrejmiť, prečo som nenatáčal dlhú dobu videa, ani teraz, ani predtým. Čo sa týka ešte prázdnin, čo sa vrátim trošku do dosť diálnej minulosti, odtedy som vydal asi jedno video, tak som nebol vôbec doma. Bol som iba na štedrý deň doma a potom som ani jeden deň nebol doma, čo sa týka prázdnin. A tento týždeň som bol proste chorý a nemal som natáčať, mal som úplne chorlavý hlas. Metro sa mi podarilo natočiť a teraz cez víkend som absolútne nemal chuť, celý víkend som, dá sa povedať, prespal a čo mi je z jednej strany ľúto, chcel som sa dokopať k tomu natáčaniu, ale nevyšlo mi to. Ale teraz sa už pomaly do toho pustím, nenatáčam to len kvôli tomu, aby bolo také video, ale chcem vám obzrejmiť, čo sa týka vlastne teraz série. Metro bude pokračovať, myslím, že nám chýba posledný pár do dokončenia, neviem, aký bude dlhý, ale dúfam, že nie je moc. A potom Scribble Now Unlimited bude pokračovať, čo sa týka Minecraftu, ten asi končí, ešte sa rozhodnem, alebo začnem natáčať nový update, fakt neviem, to ešte nemám vôbec premyslené. Potom nejaké random videjka, pravda, že okrem toho budú. A čo sa týka Assassin's Creed, Freedom Cry, tak to neviem, či dotočím, ešte uvidím čo ako s nastavením hry a tak, ale inak myslím, že to bolo všetko, je to fakt taký krátky, maximálne 2-minútový random vlog, random audio vlog. Možno to budem robiť také, takže budem na webke, ešte uvidím, aj keď nie je moc kvalitná, čiže nechcem robiť maximálne pri natáčaní, sami ešte možno za trošku, ale inak len aby ste vedeli, čo sa čoho týka. Teraz to hneď uploadnem a musím sa vylúčiť. Takže ak sa vám video páčilo, zanechajte like, ak nie, tak dislike a napíšte, čo vám zlepšiť. A ak si nechcete nechať už ďalšie videa mojej tvorby, tak odber. Ďakujem za zhľadnutie a čaute.